večer. Táto saláma obsahuje asi 40% vody, 40% múky, 10% soje a asi len 20% mäsa. Vyzerá to tak, že ľuďom nevadí, že má od salámy veľmi ďaleko, pretože veľmi dobre sa predáva. Veď stojí iba 70 korún. Táto saláma má asi 130% podiel mäsa, ale kúpi si ju len málo kto. Kilogram tejto udenárskej pochúťky stojí asi 4-krát viacej ako tá predchádzajúca. Pritom 10 deka poctivej salámy je asi 15 koliečok, zatiaľ čo pri tej lacnej sa na váhe objaví len 10 koliečok, pretože obsahuje vodu. Podobne to vyzerá aj s vizuálnou kultúrou na Slovensku. S produktmi podobného zmýšľania sa stretávame každý deň. I keď tento príklad je veľmi originálnou ukážkou avantgardného aranžovania výkladov, ale tu ide o náhodu a nie o zámer. Chceli sme túto nelichotivú úroveň vizuálnej kultúry zmeniť, chceli sme ju reagovať. Ale ako? Zabehnutý prístup kreatívcov, pri ktorom sa všetky dizajnerské problémy riešia za stolom v agentúre, nebol najhodnejší. Našou pohnutkou bolo navštíviť ľudí, ktorí agentúry nevyhľadávajú, ktorí si ich služby nemôžu dovoliť. Keď nejdú oni ku nám, musíme ísť my za nimi. V lete sme umýli prenajatého Karola, namiesto opalovacieho krému a plávacích úborov sme zbalili notebooky. Z ideou vylepšovania vizuálnej kultúry sme sa vydali na severné Slovensko a nie k moru, kam by išiel každý dizajner zmierený s realitou slovenskej vizuálnej kultúry. Na to všetko sme museli nájsť finančné prostriedky. Existuje mnoho grantových programov, ale nepodarilo sa nám nájsť žiaden zameraný na grafický dizajn. Stačilo, aby sme zámer zlepšovať vizuálnu kultúru trochu preformulovali a rozšírili o neformálne vzdelávanie a pomoc nevyhodeným skupinám. Peniaze sme dostali z grantového programu Mládež. Vybavení finančnou podporou sme sa pod heslom Vy platíte, my kempujeme vydali na cestu. To sme ešte netušili, že naša zidealizovaná dovolenka na kolesách sa zmení na pracovný tábor s notebookom na kolenách. Asi 200 km od Bratislavy sme sa zastavili v obci Zádubne v Žiline v detskom krízovom centre Náruč. Centrum sa venuje deťom z problémových rodín a poskytuje im útočisko. Po krátkej exkurzii v centre nám bolo jasné, že v centre bolo vo vizuálnej kríze a potrebuje odbornú pomoc. Práce bolo neurekom. Za 3 dní sme zvládli urobiť skoro všetko, čo bolo na tabuli napísané. Počas nášho pobytu v centre si postupne začali uvedomovať, ako im dobre urobené materiály môžu pomôcť pri komunikácii s verejnosťou i so súkromným sektorom. Zrealizovali sme aj jednoduchý orientačný systém pre ich budovu s pomerne veľkým počtom miestností. Náklady na celý systém bolo asi 400 korún za fóliu a plotrovanie. Po našom odchode si Náruč postupne nechávala vytlačiť materiály, ktoré sme im navrhli. Presunuli sme sa asi o 50 km ďalej do malej dediny Staškov, kde sa nič nedeje, ktorá nie je ničím zaujímavá, kde ľudia žijú svojím životom a svojimi problémami a grafický dizajn vôbec nepotrebujú. Skôr ako naša dodávka plná dizajnerov, ich zaujímala dodávka s lacnou zeleninou. Najväčší problém obecného úradu bola obecná tabula, ktorá už kapacitne nevyhovovala množstvu oznamov. Bolo potrebné navrhnúť novú, väčšiu, krajšiu. Starosta zavolal miestneho stolára, aby s nami prekonzultoval realizáciu novej nástenky. Propagáciu miestneho futbalového turnaja riešila lokálna reklamná agentúra, ktorá materiály na tému dedinský futbal tlačila na neprimerane drahý luxusný papier. Tak sme navrhli plagát, aj vstupenku v tvare podpivníka, ktoré sa dá vyrobiť lacnejšie a lepšie komunikuje s dedinským prostredím. Po Staškove sme sa presunuli do dediny Súlov. Starosta mal iba jednu konkrétnu požiadavku. Zvektorizovať súlovský herb, ktorý potreboval nalepiť na obecné auto. Zbytok nechal na nás. Chcel, aby sme prišli s nápadmi nestranného návštevníka dediny. Starosta nám poskytol veľkorysý priestor sály obecného kultúrneho domu. My sme si robili svoju prácu, zatiaľ čo on sa aktívne venoval príprave futbalového turnaja a betonovania prístrežku na výčap piva.
O 2 dní sme sa stretli, aby sme mu ukázali, čo sme pre Sulov vymysleli. Sulov je známy svojimi sulovskými skalami a vyhľadávaným miestom horolezcov. Preto sme vytvorili niekoľko návrhov na suveníry s horolezeckou tematikou. Nálepky, trička, prívesky, šatky a informačnú tabuľu pre turistov. Dôsledok nášho výletu bol väčší ako len naše vizuálne uspokojenie. Priniesli sme dizajn tam, kde predtým nebol, tam, kde o ňom nevedeli a tam, kde naozaj pomohol. Na Vianoce sme dostali správu z krízového centra, že na vianočnej zbierke použili nové propagačné materiály, ktoré sme im navrhli a vyzbierali 4-krát viacej peňazí ako po iné roky. Ukázali sme ľuďom, že grafický dizajn nie je len reklama na prací prášok a že jeho prvoradou funkciou má byť skvalitňovanie života ľudí. Chceli sme, aby pochopili, aký má silný komunikačný potenciál a aké sú jeho vplyvy na fungovanie organizácií alebo na život obyčajných ľudí. No, nepodarilo sa nám zmeniť situáciu vizuálnej kultúry na celom Slovensku. Takže máme čo robiť aj toto leto. Momentálne zháňame peniaze na druhý ročník. Nakoniec otázka, prečo to robíme? Lebo nás to baví. No, ostal nám ešte posledný slajd. Nevedeli sme, čo tam už dať, tak prinášame pozdrav od nášho bývalého prezidenta